Chráňte svoje peniaze. Aktivujte si v Georgeovi poistenie online platieb a poistite sa tak pri nákupoch a platbách na internete. Slovenská sporiteľňa. Pri termínovanom vklade je najdôležitejší úrok. Preto u nás máte na termínovanom vklade úrok 4,2% ročne. 4,2? 4,2. Tak to beriem. Tak to by ste mali. Už nie je nad čím rozmýšľať. Príďte si pre termínovaný vklad s úrokom 4,2% ročne. Na pobočkách v každom okrese. Prima banka. S tou by sa to hralo. No, uvidíme. Ale ja by som už ráno... Máš šťastie? Do rána stíhame konzolu, alebo napríklad darčeky za vysvedčenie v Alzaňoch s kódom zľava 5 až 20%. Do 4. februára do polnoci objednáš, ráno v Alzaboxe máš. S vernostnou kartou Dr. Max Club teraz výhodnejšie. Ibalgin Rapid Caps, ľahko rozpustné mäkké kapsuly, pomáha pri rôznych typoch bolestí so zľavou 28%. Olfen Forte Gel uľavuje od intenzívnej náhle vzniknutej bolesti chrbta, svalov a klbov so zľavou 25%. Esenciále vďaka obsahu esenciálnych fosfolipidov podporuje prirodzenú regeneráciu pečene, teraz za výhodnú cenu. Vyčerpajte si body z vašej vernostnej karty a objavte jej nové výhody a benefity. Dr. Max, jednotka v starostlivosti. Investujte do rastu svojich detí. Začnite s pravidelným investovaním do fondov už dnes a pripravte sa na financovanie ich plánov v budúcnosti. Teraz aj so zriadením online a bonusom. ČSOB pre vás osobne. Je tu McChicken. Spicy McChicken. A tiež McNuggets. Spicy Chicken McNuggets. A my predstavujeme limitku. Spicy limitku. Príjemne pikantné kuracie novinky práve teraz v Mekáči. Čo bude budúca veľká vec? Galaxy verí, že ďalšia veľká vec si ty. Ja? Áno, vďaka sile Galaxy AI sa pred tebou otvorí toľko možností. Pretože budúca veľká vec si ty. Predobjednaj Galaxy S24 Ultra teraz na Samsung.sk. Samsung. Hľadáte najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie? Stačí, ak do porovnávača Superpoistenie SK zadáte vašu ešpéze a do pár sekúnd vyberáte zo všetkých ponúk autopoistenia na trhu. Vrátane akčných. Ušetriť tak môžete až polovicu. Jednoducho, rýchlo, lacno. Superpoistenie SK. Mastné vlasy? Xiaoma je tu! Vyskúšajte Xiaomu 7 bylín. Bez silikónov? Pre sviežosť a objem bez zaťaženia. Xiaoma 7 bylín. Tu my milujeme. A čo vy? A pre mužov Xiaoma Men pre silné vlasy a sviežosť bez zaťaženia. Život má veľa podôb. Pre niekoho je rýchly, pre iného je len hrou. Vie byť krásny, ale niekedy je fakt pes. Život je plný prekvapení. Pre jedného prestáva byť sladkým, pre druhého je dobrodružstvom. Vieme, že jeho kolobeh sa nedá zastaviť. Aj preto sme obhájili ocenenie Smart poisťovňa roka. Kooperatíva na celý život. Objavte Silan a užite si svoje svieže ja. Dlhotrvajúci parfum 24/7. Užite si sviežosť a vyváže Silan, ktorá je vždy po vašom boku, a prežite tak svieže chvíle kdekoľvek a kedykoľvek. Silan. Vôňa, ktorú si zamilujete. Toto je Peter, ktorý pravidelne investuje aj malé čiastky. Ale nevyzerá, že by to robil. To je podstata pasívneho investovania z XTB. Realizujte svoje investičné plány v XTB s nulovými poplatkami. Aký je váš investičný plán? Buďte opatrní, investovanie prináša riziko straty peňazí a nemusí byť pre vás vhodné. Na kvalite nám veľmi záleží. A že to myslíme naozaj vážne, garantujeme vám, že ak nebudete s tovarom spokojní, vrátime vám peniaze. Máme pre vás volenský smotanový jogurt za 35 centov a toaletný papier Big Soft za 2,49 od 2 kusov. Nakúpte na 30 eur a získajte nálepky so zľavou 20%. Vyberte si, na čom ušetríte. Bila. V kvalite sa vyznáme.